Eriku, výhra, 1 gól, 1 asistence, značka Ideál, takhle byste si to nějak představoval? Tak ja som veľmi rád, že sa mi to dneska podarilo a samozrejme by som musel vyzdvihnúť výkon celého mužstva. Člověk by si mohl skoro vsadit, že když jdete na penaltu, tak ji proměníte. Tak jaký je ten váš tajný recept? Tak ja som veľmi rád, že zatiaľ mi to tam padá. Uvidíme, ako to bude ďalej, ale vždycky, keď je na penaltu, tak si verím. Jak už jsem říkal, tak jste si připsali asistenci, ale hádám, že ten centr spíše směřoval na Dana Vašulína. Tak ono, skorej som to tam dával tak naslepo, ako nehľadal som viac menej nikoho, ale tak Váša tam musí byť jak prvý, keďže je hroťák. Bohužiaľ to netrafil, trafil to Kadu, za čo som veľmi rád. V Plzni se teď hodně rotuje sestavou, nikdo nemá své místo jisté, tak jak složité je, že dostanete tu šanci a zkrátka ji musíte využít. No je to teraz pre nás ťažké, pretože hráme aj náročné zápasy, hráme tú Európsku ligu, tam sú veľmi kvalitné mužstvá, čo niektorí hráči sa vydáme, tak potom tréner musí rotovať a nechcem povedať ako náhradníci, pretože každý jeden patrí do základu, takže my musíme byť pripravení na to zasiahnuť a ukázať sa v čo najlepšom svetle a pomôcť tomu týmu.